Otca i Syna i Ducha Svätého. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami, požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nech je teraz i vždycky, na veky vekov. Amen. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Dobre, takže môžete. Vážení poslucháči Univerzity 3. veku, témou dnešnej prednášky je teda eschatológia, alebo v podtitule dali sme tomu názov Nádej na naplnenie. A ako teda ten podtitul hovorí, chceme sa dnes zaoberať kresťanskou nádejou. Teda zaoberať sa tým, v čo môžeme dúfať, akú nádej máme. A teda pôjdeme hneď ďalej. V týchto úvodných slovách si chceme trošku povedať vlastne, čo to je teda eschatológia, čím sa zaoberá a tak ďalej. Teda eschatológia je reflexiou kresťanskej nádeje, teologickou reflexiou. Hovorí o tom, akú máme nádej, v čom môžeme dúfať. Teda, čo, ako svätý Peter vyzýva kresťanov, buďte pripravení objasniť alebo zdôvodniť svoju nádej, ktorú máte. A tento vlastne traktát sa zaoberá kresťanskou nádejou. Iné označenie, teda pojem eschatológia, je to učenie viery o posledných veciach sveta a dejín. Niekedy sa to teda takto označovalo, o posledných veciach, latinský názov De rebus novissimus. Tento názov, teda o posledných veciach, môžeme tak povedať, je trošku akoby súvisí s jedným citátom z knihy Sirachovcovej, kde ten autor hovorí, pri všetkých svojich činoch maj na mysli svoj koniec, čo je po grécky ta eschata, a nikdy nezhrešíš. Teda ten autor chce povedať, pamätaj na koniec, teda že raz príde smrť a budeš stáť pred Božím súdom, a to je teda veľká motivácia preto, aby si nerobil zlo. A teda z toho gréckého koniec, ta eschata, bol potom odvodený tento traktát eschatológia. Chceme hovoriť o posledných veciach. Ktoré sú to tie posledné veci? Len tak všeobecne. To znamená o všetkom, čo je o realite za hranicou smrti, sveta a jeho osudu. Ešte raz tu máme také zopakovanie, teda slovo učenie o završení, naplnení života človeka, sveta a kozmu. Teda naozaj nie je tu len o živote človeka, ale celé stvorenie, celý vesmír, celý kozmos. Vlastne reflektujeme tu našu nádej a patria tam tie posledné veci, sú teda smrť, otázka zmrtvých stania, súdu, očistca, neba, pekla, alebo nášho završenia. Eschatológia vlastne hovorí o tom procese, aj o cieli nášho života. Procese k tomuto završeniu. To posledné, čo to máme, že eschatológia pojednáva nie iba o nádeji z druhého sveta, ale už tu prítomnej pôsobiacej nádeji, chce sa tým povedať, že naša budúcnosť začína tu teraz, nielen v tom pozemskom zmysle, ale naše rozhodnutia, naše konanie rozhoduje o tej večnosti. S istým spôsobom môžeme pohovoriť o takej prezentnej eschatológii. Už tu teraz prežívame ešte viac ako kresťania, čo si neskôr povieme, na základe svojho krstu, sviatosti. Už máme účasť na tých Božích tajomstvách, na Božej prirodzenosti, na tom zjednotení s Bohom vo viere už teraz prežívame, čo v plnosti budeme prežívať potom. To znamená, že hovoríme o nádeji, ktorá nie je len až kdesi potom, ale ktorú prežívame už teraz vo svojej viere. Tu nám máme len niekoľko takých základných pravd, ktoré sa modlíme vo vyznaní viery a ktorom máme to najzákladnejšie vlastne, v čo veríme. Týka sa to apoštolského a
konštantinopolského vyznania viery, teda kréda. V tom konštantinopolskom sa modlíme, myslí sa Kristus, príde v sláve súdiť živých i mŕtvych a jeho kráľovstvu nebude konca. To je eschatologický výrok týkajúci sa druhého Kristovho príchodu a Kristovho kráľovstva, ktoré mu nebude konca, ktorého súčasťou sme. Potom aj zmienka o Duchu Svetom ako oživovateľovi, môžeme tiež povedať, to tiež má eschatologický rozmer, pretože je to Duch Svetý, ktorý dáva nový život aj v zmysle toho večného naplnenia. Rovnako máme v nicejskom carihradskom konštantinopolskom vyznaní viery, očakávam vzkriesenie mŕtvych a život budúceho veku. To je tiež vyznanie nádeje, eschatologická pravda, očakávanie vzkriesenia mŕtvych a život budúceho veku. A rovnako v apoštolskom vyznaní viery sa modlíme, verím vo vzkriesenie tela a v život večný. To sú základné pravdy, ktoré vo vyznaní viery cirkev vyznáva. Samozrejme, tieto pravdy sú práve reflektované. Čo to znamená ten život budúceho veku? Čo to znamená ten večný život? Čo to znamená vzkriesenie tela? A tak ďalej. Kristov príchod. To je teda obsahom eschatológie, akási hĺbšia reflexia týchto základných pravd, čo môžeme na základe predovšetkým zjavenia Svätého písma ešte hĺbšie povedať o tom a samozrejme aj ľudské reflexie. Tu na veľmi krátkosti, keď hovoríme o naplnení, v eschatológii hovoríme v takých štyroch dimenziách naplnenia. To je prvá, osobná. To znamená osobná naplnenie človeka ako jednotlivca. Ale nielen človek, povedali sme, bude naplnený, teda bude mať účasť na tom živote Božom. Druhý rozmer je tzv. Sociálna dimenzia, že nikto z nás nie je, poviem, iba ako také individuum dosiahne spásu. My sme nejakým spôsobom spojení. A už len to, že sme dostali krst cez najbližších, boli sme vyučení vo viere a tak ďalej. Ale hovoríme o communio sanctorum, to znamená spoločenstve svätých. My prosíme svätých, oni sa za nás prihovajú, my sa modlíme za našich zomsnulých. Jednoducho, to je sociálna dimenzia tejto našej nádeje. Tretie, univerzálna, chce sa tým povedať, naozaj zasahuje celé dejiny, nielen túto prítomnosť, od počiatku sveta až do konca sveta. Jednoducho celé dejiny, stvorenie človeka a tak ďalej. Tá posledná dimenzia je kozmická, čo teda sa chce povedať, naozaj celý vesmír, celé stvorenie vzdycha, očakáva zjavenie Božích synov, ako hovorí svätý Pavol v liste Rimanom. Dobre. Aby sme už došli k tým základným, niektorým jednotlivým aspektom tejto nádeje na naplnenie alebo teológie eschatológie, tak v krátkosti niečo, čo som nazval ako teológia smrti. Pretože vlastne smrť je tá hranica, za ktorou vlastne očakávame to naplnenie a to je obsahom eschatológie. Hovorí, čo je za touto hranicou. My môžeme naozaj povedať veľmi málo. Len to, čo nám bolo zjavené, čo nám Pán Ježiš v evanjeliách naznačuje o tom. Teda smrť môžeme definovať ako definitívny koniec pozemsko-časového spôsobu existencie človeka. To je jedna hranica, po ktorú môžeme robiť nejaké rozhodnutia, po ktorú môžeme povedať svoje áno alebo nie a tak ďalej. Len pre naše pochopenie, alebo trošku tak, že aká bola predstava v starom zákone o smrti? Veľmi v krátkosti. Samozrejme, Izrael participuje na tých predstavách aj okolitých národov a tak ďalej. A toho antického sveta. Oni chápu, že smrť nie je úplné vymazanie bytia, ale človek zostupuje po smrti do tzv. Šeolu, podsvetia, kde vedie takú existenciu, ktorá je taká existencia akýsi tieňového existencie v zmysle. Človek je akoby nemá žiadnu komunikáciu s nikým, s najbližšími, s Bohom. Jednoducho je vylúčený zo spoločenstva a práve toto, že človek nemôže chváliť Boha.
že nemá podiel na živote, na vzťahoch, na komunikácii, toto je to najhoršie. A to máme odlesk v tom aj v žalme, že pod svete ťa chváliť nemôže. V podstate tam je originály Sheol a tak ďalej. Ešte keď si chceme ako si uvedomiť, že ten vývoj toho chápania o osude človeka po smrti v starom zákone, o nejakej nádeji, naozaj je veľmi rozličný v tých knihách starého zákona. A akási nádej na večný život vyviera jednak z tej skúsenosti, ktorú má Izrael so svojím Bohom, že nikdy ich nenechá, tak povediac, v smrti, v zmysle vyslobodí ich z otroctva, zo zajatia, vždycky takým neočakávaným spôsobom, teda skúsenosť tej vernosti Božej za každých okolností. A potom príde v 73. žalme, ten žalm si môžete prečítať celý, to je zaujímavé, keď ten autor v takej modlitbe rozmýšľal nad tým, že vlastne, ak je Božia vernosť neohraničená, absolútna, že či ju môže aj smrť narušiť, či Božia vernosť nie je silnejšia ako smrť, a z toho, z tejto modlitby vytriskne akoby presvedčenie, keď ten žalmista hovorí, že akoby, ale ja som stále pri tebe a ty mi držíš pravicu. Vedieš ma podľa svojho zámeru a nakoniec ma príjmeš do slávy. Teda nie z nejakej špekulácie ako v gréckej filozofii a tak ďalej, o nesmrteľnosti duše a neviem čo všetko, ale z toho presvedčenia viery vytriska táto nádej a presvedčenie o tom, že človek aj za tou hranicou bude žiť s Bohom. Ja som tu mám na rozličné starozákonné modely nádeje. Naozaj v tom starom zákone, v rozličných knihách, keď sa hovorí o nádeji posmrtného života, máme tam, proroci hovoria o dni Jahvého, deň súdu, kedy ten Boh nastolí spravodlivosť a tak ďalej. Potom nájdeme apokalyptickú nádej, teda to je taká istá špeciálna forma literárna, ale teda aj s špeciálnym teologickým obsahom nádeje, ktorá zvlášť v Novom zákone kniha Zjavenia apoštola Jána je takouto formou písaná, kde hovorí práve, že keď sa im zdalo, že ten stav sveta spoločnosti je tak zlý, že Boh tam už nemôže nastoliť vo vnútrodejných okolnostiach niečo nové, ale že jednoducho musí zničiť to staré a vytvoriť niečo totálne nové, nové nebo a novú zem. A v tom sa odzrkadľuje tá nádej na to, že Boh nakoniec obnoví to stvorenie, naplní ho a tak ďalej. Potom sa hovorí o príchode Božieho kráľovstva v niektorých knihách. A takisto nájdeme aj vieru vo vzkriesenie mŕtvych. Prvýkrát v knihe proroka Daniela, to je 12. kapitola, 2. verš, kde hovorí, že mnohí z tých, čo spia v prachu zeme, sa zobudia, teda hovorí o nádeji zmŕtvych stania, čo často bolo spojené práve s premýšľaním o osude mučeníkov, tých, ktorí za vieru položili svoj život. Napríklad v knihe Makabejských, tam poznáme ten príbeh, ako matka tých pozbudzuje svojich synov, tých 7 synov, že aby boli verní Bohu. A na základe tej viery aj vo skriesenie mŕtvych sú ochotní položiť svoj život. Tu v závere máme len takú zhrňujúcu poznámku, že rozličné starozákonné spôsoby nádeje, modely, nemožno jednoducho celkom tak systematizovať, že urobíme z toho akýsi systém, uviesť do nejakého dobre usporiadaného dogmatického systému s niekoľkými abstraktnými pojmami. Spoločné ale ostáva, že nádej sa očakáva ako nové, definitívne dejiny spásy v Bohom obnovenej spoločnosti a na ním obnovenej zemi. Toto je také zhrňujúca poznámka k tomu, čo v starom zákone o nádeji na večný život, o nádeji na naplnenie, naozaj to sme len tak povediac dotkli sa. To všetko by sa dalo rozoberať, každá tá časť osobitnej prednáške. Čo je pre nás dôležité, a to je to, čo vyznávame vo vyznaní viery, že Ježiš, ktorý bol ukrižovaný, pochovaný, tretieho dňa vstal z mŕtvych. Toto je pre nás základ našej nádeje, že
Tak ako bol Kristus pochovaný a vstal z mŕtvych a má účasť na Božej sláve, aj my budeme mať účasť. A teda tam máme len taký jeden z citátov alebo výrokov svätého Pavla. Ale ak nebol Kristus skriesený, potom je márne naše hlásanie a márna je naša viera. Ak len v tomto živote máme nádej v Kristovi, sme najbohojší zo všetkých ľudí. Ale Kristus stál z mŕtvych prvotina zosnulých. Toto je naozaj pre nás to základné, od čoho odvodujeme svoju nádej, že tá starozákonná nádej na večný život, na vzkriesenie a tak ďalej sa realizuje v Kristovi. Tam je v to heslách vzkriesenie, oslávenie, povýšenie. Áno, teda Kristus bol vzkriesený. Hovoríme, že bol oslávený, že aj tá ľudská prírodzenosť bola prijatá do Božej slávy, sedí po pravici Otca, povieme, má účasť na Božej moci a sláve. To znamená, táto ľudská prírodzenosť bola prijatá do tohto Božieho života a toto, čo sa stalo s Kristom, toto oslávenie, povýšenie, to je našou nádejou, lebo to očakáva aj nás. A to svätý Pavol nazýva, že Kristus je prvotina zosnulých a jednoducho potom všetci ostatní, ktorí zomierajú v Kristovi, budú mať účasť na tomto živote. To znamená, našou nádejou je účasť na živote zmŕtvych stáleho Krista. Skrze neho táto ľudská naša prirodzenosť bola vzatá do slávy a to, čo sa uskutočnilo v ňom, očakáva aj nás. A my môžeme povedať, že už teraz, skrze náš krst, máme účasť na tomto novom živote. Aj keď to môžeme prežívať len vo viere. To hovorí svätý Pavol, že v krste sme boli s Kristom pochovaní do jeho smrti a postali sme k novému životu, tak ako Kristus zo skriesení. To znamená, že týmto krstom dostávame my účasť na Kristovom živote. Samozrejme, to všetko aj by sa dalo vysvetľovať aj cez ostatné sviatosti. Dobre, a teraz už pomaličky teda prichádzame k tým takým témam teológie, eschatológie. A prvá takáto téma je parúzia, teda druhý Kristov príchod. Tak ako sme to vyznávame vo vyznaní miery, že Kristus zasa príde v sláve súdiť živých i mŕtvych. Tento druhý Kristov príchod na konci čias je vlastne univerzálnym zjavením jeho slávy. Je teda, aby súdil živých i mŕtvych, jedno zo základných súčastí kresťanského vyznania viery. Tento druhý Kristov príchod, parúzia, je vlastne zjavenie pravdy, že Ježiš je pánom dejín. Ten, ktorému bolo pod nohy podložené všetko, ako hovorí Pavol, ktorý dostáva moc nad všetkým stvorením. Tento Kristov príchod, pretože to je eschatologická skutočnosť, to znamená niečo, čo my nemáme k tomu ani pojmy, ani nejakú relevantnú analogickú skutočnosť, môžeme iba symbolicky, ako si nieže popisovať, ale tak ho popisuje napríklad svätý Pavol. Svätý Pavol napríklad v prvom liste Korinťanom, 15. kapitola, 51. až 53. verš, a potom v prvom liste Solunčanom, 4. kapitola, 13. až 17. verš, hovorí práve o tomto Kristovom príchode v sláve. Nemôžeme teraz tomu viacej hovoriť, že tí prví kresťania, oni žili v očakávaní, že ten Kristus príde ešte za ich života. Oni žili v takom intenzívnom očakávaní, tá modlitba Maranatha pri Pane Ježišu. Oni boli preniknutí hlbokou vierou a nádejou, že to bude teda ešte za ich života a túžili potom, aby nastal koniec dejín a aby naozaj bolo všetko završené v Kristovi, ktorý stál z mŕtvych. A my vidíme aj taký vývoj toho, že ako keď tá parúzia neprichádzala, ako musel aj Pavol reflektovať tú situáciu. A vidíme tam aj posun v tých úryvkoch, ktorý hovorí, že pán vám dáva čas, aby ste sa mohli, poviem, pripraviť a aby ste naozaj mohli odčiniť svoje hriechy a tak ďalej. Takže svätý Pavol popisuje tento Kristov príchod v symbolických obrazoch, ktoré hovoria, inak vidíme tam taký kozmický rozmer, pretože to je kozmická udalosť, a on berie isté symboly z istej ceremonie cisárskeho dvora, kde príchod cisára to bola sláva, to bolo niečo, príchod moci a slávy. A druhé, aj tieto
jednoducho také obrazy kozmické, že mu budú všetky živly sveta podriadené a tak ďalej. Používa takisto liturgickú reč svätý Pavol, pretože nakoniec musíme povedať, že my prežívame teraz Pánov príchod, Kristovú parúziu v liturgii. Každá svätá omša je výnimočným Kristovým príchodom. Je výnimočným zážitkom, poviem, Kristovho príchodu, epifánie Pána. Lebo teda aj tie úryvky majú teda tie rysy epifánie zjavenia Pána. Keby sme si zobrali iné úryvky, kde sa hovorí o zjavení Pána, napríklad aj premenenie, zbadáte tam niekoľko veľmi podobných symbolických miest, teda oblaky. Oblak je vždy zvýraznením toho Božieho majestátu, Božej prirodzenosti a tak ďalej. Pri týchto vyjadreniach musíme vždy rozlišovať medzi obsahom viery, čo je obsahom viery, v čo veríme, a časovo podmienenými predstavami o tej parúzii. Aj dneska máte také predstavy skoro takého militantného Kristovho príchodu, ktorý všetko zničíte a tak ďalej. Ten Kristov príchod nemôže byť iný od toho prvého príchodu v pokore, láske a tak ďalej a tak ďalej. Takže iba toľko. Druhá téma, ktorou teológii eschatológie sa zaoberáme, je otázka súdu. Aj pri tej parúzii tam sa hovorí, že Kristus príde v sláve, aby teda vykonal súd nad celým stvorením. Dovršenie ľudského života patrí teda podľa kresťanskej viery súd. Nie len dejiny sveta, ale jednotlivec bude súden. Kresťanská tradícia, hlavne západných cirkevných otcov, hovorí o bezprostrednom osobnom súde po smrti a potom o tom všeobecnom súde na konci čias, ktorý je spojený s tou parúziou. Opäť rôzne predstavy. Skutočnosť súdu je výzvou k zodpovednosti na zameranie ľudského života a poukazuje na možnosť vlastného slobodného rozhodnutia. Sudcom je Ježiš Kristus a to znamená, že svet má budúcnosť iba v ňom. Jeho slova a činy sú meritkom pre naplnenie zmysluplného života. Cieľom súdu nie je zničená, ale záchrana, dovršenie života, nájdenie konečného domova. My vždycky musíme sa na to tak, že nie je nejaká justícia trestu, ale súdiaca láska. Teda ten, ktorý vzal na seba naše hriechy, je našim sudcom. A vlastne človek konfrontácií s tým, ktorý je mierou našej ľudskosti, lásky, ktorý je svetlo sám v sebe, tam bude odhalená každá falošnosť. V tomto svetle sa ukáže, my sami spoznávame, čo nesúhlasí s touto láskou a tak ďalej. Táto hodina skrýva v sebe oslobodenie a očistenie, pretože tam človek dochádza k tej pravej identite svojej a tak ďalej. Mohli by sme veľa k tomu ešte rozprávať, ale aj k tomu, čo ešte máme pred sebou, tak pôjdeme ďalej. Ďalšou témou, ktorá patrí eschatológii, je teda téma očistca. Myslím, že to veľmi aktuálne pre každého z nás. Myslíme na tých, ktorí nás, ako hovoríme, predišli do večnosti so znakom viery. Zaujímame sa o ich osud, či im môžeme pomôcť alebo nie. A s tým súvisí teda táto téma. Isté, keby sme hľadali nejaký priamy výrok v Svetom písme, či Pán Ježiš hovorí o nejakom očistci alebo nie, tak celkom explicitne, ale tam nejde o to vždy nájsť len nejaké explicitné vyjadrenie. Istá myšlienka prechodného stavu je zakotvená, alebo nájdeme už naznačenú v starom zákone alebo v starovekom judaizme. Napríklad aj to podobenstvo, ktoré hovorí Pán Ježiš o Lazárovi a tom bohatom človekovi, kedy teda jeden sa tam trápi a prosí toho Abraháma, otec Abraham, že teda aby mu aspoň zvlažil pery a tak ďalej a že nemôže prejsť, lebo medzi nami je veľká priepasť a tak ďalej. Tam je naznačený, to nie je konečný stav, tam je naznačená akási, ako keby teda, akýsi prechodný stav. Stav, ktorom niekto, kto nedozrel do tej plnosti lásky, ktorá je potrebná na tú účasť v tej plnosti Božieho života, ako keby keď to základné rozhodnutie, smerovanie bolo v živote takto, akoby orientované, ale bolo akoby znečistené tým konaním nie v láske, ako keby v tomto prechodnom stave
sa realizuje toto dozretie v láske pre spoločenstvo s Bohom. I keď smrťou je životné rozhodovanie s konečnou platnosťou uzavreté, už po smrti človek nemôže urobiť rozhodnutie, že áno, verím Bohu, alebo chcem žiť s Bohom večne. Ale nemusí byť to nutne v tomto okamžiku dosiahnutý jeho konečný osud, hej? Že môže sa realizovať to dozretie pre spoločenstvo s Bohom. My toto tvrdíme, teda aj na základe viery prvotnej cirkvi a praxi prvotnej cirkvi. Ja som tu vybral iba niekoľko naozaj takých. Napríklad Tertulian, jeden z týchto autorov kresťanského staroveku, hovorí v jednom svojom spise o Perpetui a Felicite, prvokresťanských mučeníkov, taký zaujímavý príbeh. Perpetua, ktorej zomrel mladší brat, myslím, mala sen, že vstal pri nejakou nádobou, ktorá bola vysoko, veľmi smedný, špinavý, ako v odeve, roztrhanom a túžil sa napiť a nemohol dosiahnuť tú nádobu. Ona ráno v ten sen vnímala, že sa má modliť za ňo. Modlila sa a potom mala iný sen, v ktorom ho videla pekného, čistého, spokojného. Tu nejde o obsah tohto sna, skôr o tú prax. Že teda tí prvokresťanskí storočia, táto prax modlitby za zomrelých existovala. Rovnako ako Cyprián, prvokresťanský mučeník, ktorý rozmýšľal takto. V tom čase, keď bolo prenasledovanie cirkvi, niektorí odpadli od viery, obetovali tým pohanským bohom. Potom, keď to prenasledovanie prestalo, chceli sa vrátiť do cirkvi. Ale bola tá prax tej prvotnej cirkvi, že museli vykonať isté pokánie. Niektoré bolo niekedy veľmi dlhé, skoro až do konca života, niekoľko rokov a tak ďalej. Niektorí toto pokánie vykonali a potom boli prijatí slávnostne do cirkvi opäť. Niektorí však zomreli predtým, než ukončili to pokánie. A teraz Cyprián rozmýšľa. Nemali možnosť dokončiť tú pokánie. Budú mať tú možnosť po smrti? Alebo nejak tak uvažuje. A tiež on hovorí o tejto viere, že áno, že budú mať túto možnosť ako keby byť očistení od toho, čo v tom pozemskom pokáni nemohli vykonať. Východná tradícia je trošku iná v tomto. Hej? Keby, hovorím, ortodoxné cirkvi nehovoria o očisti, ale prax modlitby za zomrelých majú. Táto, že nehovoria, alebo nikdy nemajú definovanú učenie o očistci, vyplýva aj trošku z toho, ja som to tam naznačil, Klement Alexandrijský, to je iné poňatie celých dejín, tá východná, západná teologická tradícia je rozličná. On hovorí o takom pedagogickom procese očisťovania, ktorý začína v krste a ktorý ani smrťou nie je ukončený, ale ako keby pokračuje ďalej. Tak ja, tam je to naznačené, to očisťovanie po smrti. Podobne aj Jan Zlatousty hovorí o niečom podobnom, ale skôr u neho je podobné, tá veľmi dôležité, hovorí o modlitbe za zomrelých a tak ďalej. V tej východnej cirkvi tam možno aj preto nedošlo k nejakému, poviem, definovaniu vieroučnému tohto učenia, pretože tam bola aj vždycky trošku obava z tzv. Učenia apokatastázis Origena, ktorý hovorí o, že nakoniec všetko bude obnovené v zmysle. Dokonca hovoria až v takom extrémnom prípade toho apokatastázis, že aj zlí duchovia a tak ďalej, obnovenie stvorenia. Takže možno toto bolo tiež malo vplyv na to, že nebolo definované žiadna pravda o očistci, čo sa týka ortodoxných východných cirkví. Ale prax tam je. My by sme si mohli sa pýtať, teda neexistuje nejaké iné biblické miesto? Samozrejme, veľmi zaujímavé je biblické miesto z druhej knihy Makabejských, 12. kapitola, 41. a 46. verš. To poznáte, keď skončí ten boj a Juda Makabejský pri prehliadke zomrelých vojakov nájde u niektorých amulety. Nájde u niektorých božikov. A on vie, že to znamenalo, že išli do boja nie s vierou Boha Izraela, ale hľadali aj ochranu v nejakých iných bohoch, tak vyzbiera peniaze a pošle ich do Jeruzalemského chrámu, aby bola slávená obeta za týchto bojovníkov, ktorí teda nie celkom s úplnou vierou v Boha Izraela zomierali. Samozrejme, že niekto povie, že to je deuterokanonická kniha vo vzťahu dialógu, ale je to rovnako veľmi veľký, poviem, svedectvo o už starom zákone, o modlitbe, o viere a tak ďalej.
Zajímavý je tento text z prvého listu Korinťanom, lebo nikto nemôže položiť iný základ, okrem toho, čo je už položený, a je ním Ježiš Kristus. Či niekto na tomto základe stavia zo zlata, striebra, drahých kameňov, dreva, sena či slamy, dielo každého vyjde najavo. Ten deň to ukáže, lebo sa zjaví v ohni a oheň preskúša dielo každého, aké je. Či je dielo, ktoré naň postavil, zostane, ten dostane odmenu. Či je dielo zhorí, ten utrpí škodu, on sa však zachráni, ale tak, ako cez oheň. Mohli by sme tak povedať, už Pán Ježiš hovorí také podobenstvo stavať dom na skale alebo na piesku, dom života. Ten to stavia na skale, to obstojí. Tu je to tak ináč povedané. Stavať svoj život na niečom hodnotnom. Striebro, zlato, to znamená niečo, čo vytrvá aj cez večnosť. Láska, poviem, dobrokonanie, spravodlivosť, pravda. Môžeme stavať aj niečom, čo je len slama. Čo je veľmi povrchné, čo je len veľmi do času. Čo je naozaj len zdaním? Čo je naozaj len márnym naháňaním sa za niečím? Deň súdu, ktorý preskúša dielo každého, to, čo ten vydrží, ten oheň, to znamená tú konfrontáciu s tou pravdou, zostane, dostane odmenu. To, čo bolo naozaj prázdne z hory, on sa však zachráni, ale ako cez oheň. Samozrejme, že to, čo bolo niekedy veľmi často maľované do tých obrazov, ohňa. Musíme si uvedomiť, to je obrazná, symbolická reč. Viete, my prežívame niekedy oheň výčitiek, oheň bolesti, keď sme ublížili a tak ďalej. Takže toto, aby sme teraz nehovorili, že očistec je o nejakom takomto a o týchto veciach. Dobre, tu v takom prehľade, tak rýchlo, niekoľko takých historických vyjadrení magistéria učiteľského radu cirkvi. Veľmi významné je to tretie, to si môžete nájsť v diele, ktoré tam na stole je, Viera cirkvi, kde sú všetky vieroučné výroky, dogmy a tak ďalej. Tam je naznačené, Benedikt 12. hovorí práve, že tí, ktorí potrebujú to očistenie, rovnako, veľmi výrečné je samozrejme Tridentský koncil. Cirkev poučená Duchom Svätým. Zo svätých písem a zo starej tradície otcov učila na svätých konciloch a najnovšie na tomto ekumenickom koncile, že jestvuje očistec a že duše, ktoré sa tam zdržiavajú, nachádzajú pomoc v príhovoroch veriacich, predovšetkým, ale v Bohu príjemnej obete oltára, to znamená svätej omši. Peklo, teda slovko alebo skutočnosť, ktorá nám znie už len takto veľmi negatívne. Z ľudskej slobody vyplýva možnosť to, že človek sa môže rozhodnúť aj proti Bohu. Musíme o tom hovoriť ako možnosti. Teda možnosť konečného zavrhnutia poukazuje na význam slobody. Boh rešpektuje ľudskú slobodu, ktorý sa odohráva na život. Keby sme chceli nahľadnúť do Svätého písma, Pán Ježiš často hovorí o červe, ktorý nezomiera, o škrípaní zubov a tak ďalej, o vyhodení do tmy, o nemožnosti vstúpiť do svadobnej siene a tak ďalej a tak ďalej. Samozrejme, opäť, hovorí sa o eschatologických skutočnostiach, o ktorých ani oko nevidelo, keď sa myslí na to pozitívne nebo, ani ucho nepočulo, ani do ľudského srdca nevstúpilo, čo Boh pripravil tým, ktorí ho milujú. To znamená, my to sa nevieme k tomu ani približiť, ani vysloviť, ani jednoducho nemáme o tom chápanie, rovnako aj v zmysle toho negatívneho sa dá povedať. Teda aj tie vyjadrenia, tieto biblické texty nemôžeme brať ako akúsi anticipáciu, reportáž budúcich vecí. Aj v otázke pekla. Oveľa viac chcú upozorniť na vážnosť, dôležitosť ľudských situácií, rozhodnutí, sú vážnym varovaním, napomenutím. Varujú pred ľahkovážnosťou, povrchnosťou a sú výzvou k zamysleniu, obráteniu, chcú otriasť človekom v jeho letargii nezodpovednosti. Božie slovo je skôr pre túto chvíľu pre nás, ktorý ho počúvame. V tomto zmysle. To nie je opis toho, čo teda... Ale Pán Ježiš hovorí o týchto skutočnostiach, obrazoch, ktoré nám môžu zatriasť, ktoré jednoducho sú silné. Latinské slovo infernum, podsvetie, hovorí o strate naplnenia zmyslu života.
Ide o výpoveď, že kresťanská nádej nenašla svoje naplnenie. Iné latinské slovo damnum, strata nádeje, je stratou večnej blaženosti. A teda peklom sa rozumie stav človeka ako opak, perverzia toho, čím mal byť človek v tom stvoriteľovom pláne. Ale musíme si povedať, že nebo a peklo nie sú dve rovnaké možnosti pre ľudí. To nie sú rovnaké varianty. Pretože Boh chce spásu človeka. Boh chce, aby všetci ľudia poznali pravdu a boli spasení. Toto je Božia voľba. Spása človeka. Nie zatratenie peklo. Zatratenie je možnosťou človeka. Je v jeho možnosti. Je jeho voľbou. Nebožou voľbou. Ktorý sa vzoprie volaniu a účinkovaniu Božej milosti a sám si tak zvolí vzdialenie sa od Boha na miesto jeho blízkosti. Dobre. A máme ešte pozitívnejšiu skutočnosť. To je nebo, alebo to naplnenie, završenie. Mohli by sme veľa hovoriť, ale myslím, že to nie je až také potrebné, že v starom zákone sú, keď sa hovorí o nebi, často sa hovorí na základe tých dobových predstav, ako o mieste, kde prebýva Boh, ale nakoniec povie aj tak svetopisec na jednom mieste, že nebesia nebiesta nemôžu obsiahnuť. Žiadny príbytok. Ty jednoducho si nad všetkým. Takže nehovorí sa o niečom lokálnom, ani minieť. Viac nebojej si stav ako miesto a tak ďalej. Pretože my v tomto živote sme limitovaní alebo odkázaní na priestor a čas. A preto hovoríme v takých kategóriách. Ale ten plnosť života v Bohu je o iných dimenziách. Mohli by sme v týchto miestach, ako tam máte výrokoch, si pozrieť, čo sa hovorí ako o nebi. Ale pre nás je asi to dôležitejšie to druhé, že v nábožensko-teologickej reči môžeme to vnímať ako metaforu pre plnosť spásy, ktorú človek očakáva od Boha pre blaženosť človeka naplneného v Bohu. Teda plnosť spásy, ktorú očakávame. Cieľom kresťanskej nádeje je završenie v Bohu, účasť na Božom živote. Opäť, ak sme hovorili, že o pekle hovorí Pán Ježiš v istých obrazoch, ktoré nás majú zatriasť, skôr varovať, tu na rovnako o nebi hovorí o obraznou rečou, ktoré vystihujú lepšie, lebo my nemôžeme do nejakých presných pojmov toto zadefinovať pre seba. Skôr o obrazoch, ktoré nám to približujú. Tak napríklad hostina. Možno ste si všimli, ako často sa v Svetom písme hovorí o stolovaní, o hostine. To vyjadruje istú ľudskú blízkosť. Pán Ježiš sedáva s hriešnikmi, jedáva s nimi. Eucharistia je stolovanie. Čo to je? To je vyjadrenie tej blízkosti, spoločenstva, intimity. Posledná kniha Nového zákona končí baránkovou svadbou. Svadba je o slávnosti lásky, intimity človeka. To je o tom dôvernosti, ktorá nemá predstavu. A toto je náš cieľ. Táto dôvernosť, táto intimita na živote Božom. Toto spoločenstvo lásky. Tá baránková svadba. Teda hostina, svadba. To sú všetko obrazy toho spoločenstva. Blízkosti, priateľstva, lásky. Raj, to je obraz toho pokoja, stvorenstva, kde nič, nikto nikomu neškodí. Harmónia, ktorá bola narušená hriechom. Nový Jeruzalém, to nebeské mesto, kde sa chce povedať, tam je istota. Múry Jeruzaléma, posväté mesto, kde žiadny nepriateľ, nikto nič neohrozí. Tam je plnosť pokoja. Alebo večný život. Opäť, toto večný život je tam v tom ďalšom riadku, že v apoštolskom vyznaní hovoríme, veríme v život večný. Večný život znamená pre človeka účasť na plnosti života Boha. To nie je, že ak raz jeden priateľ hovorí, že keď bol malý, tak počítal, že koľko to je večnosť. Že tisíc a milión a už nevládal ďalej počítať, tak bol z toho nešťastný. To je tá chvíľa, ktorú hovoríme, že postoj chvíľa si krásna. To je ten zážitok, ktorý máme my tu na tomto svete, keď v momente prežívame naozaj extázu, šťastie, naplnenie, kde ten čas nebeží, ale stojí v vozovkách. To naplnený čas. Završenie teda znamená ako si bezprostrednú skúsenosť s Bohom, ale aj tak budeme, tak povediac, kontemplovať tú Božiu tvár a nikdy nebudeme na konci. V minulosti sa hovorilo o tzv. Visio beatifica, teda to videnie Boha z tváre do tváre.
a boli tie školy tomistická, františkánska, jedna tvrdila, že to bude viacej to intelektuálne, druhá viacej to vôľové, ako úkon intelektu alebo úkon vôle, ale myslím si, že to už nepotrebujeme. No a na záver niekoľko ešte výrokov, ktoré nám o tomto večnom živote, o naplnení hovoria, zjavenie. Zotriem z očí každú slzu a už nebude smrti, ani žiaľu, ani náreku, ani bolesti viac nebude. Teda to je vyjadrenie toho, že tam naozaj žiadna bolest, žiadne trápenie. Druhé, blahoslavení čistého srdca, lebo oni vidia Boha. To je to nazeranie, videnie Boha. Samozrejme, ktoré začína už tu vo viere, ale v plnosti, v tom druhom živote. Prvý list Korinťanom. Teraz vidíme len nejasne, akoby v zrkadle, no potom z tváre do tváre. Teraz poznávam iba čiastočne, ale potom budem poznať tak, ako som ja poznaný. To bezprostredné poznanie Boha. Svätý Ján hovorí, milovaní, teraz sme Božími deťmi a ešte sa neukázalo, čím budeme. Vieme však, že keď sa on zjaví, budeme mu podobní, lebo ho budeme vidieť takého, aký je. A ešte raz zjavenie svätého apoštola Jána. Už nikdy nebude nič prekliaté. V ňom bude trón Boha a baránka a jeho služobníci mi budú slúžiť. Budú hľadieť na jeho tvár a na čele budú mať jeho meno. Noci už nebude a nebudú potrebovať svetlo lampy ani svetlo slnka, lebo im bude žiariť Pán Boh a budú kráľovať na veky vekov. Samozrejme, mohli by sme ešte mnoho, mnoho iných miest zo Svätého písma nájsť, ktoré nám hovoria o našej nádeji, čo Boh pripravil tým, ktorí ho milujú. Takže usilujme sa milovať Pána, aby sme nakoniec mali účasť na tejto baránkovej hostine. Tak to je všetko.